sa tu preto, aby sme v prvom rade sa prihlásili k tomu, že žiadame, aby bol na Slovensku prijatý zákon na ochranu nedele. Milosrdný Bože, nedeľa Dominika je Tvoj deň. Keď zneúctujeme nedeľu, zneúctujeme Teba, Bože. A keď zneúctujeme Teba, zneúctujeme seba. Pomôž nám si to uvedomiť. Pomôž nám uvedomiť si, že duša každého človeka je stvorená na Tvoj obraz. Na tento úmysel do Tvojho milosrdného náručia odporúčame celý slovenský národ. Stretávame sa tu už druhýkrát po roku vlastne a chceme vlastne týmto stretnutím poukázať na škodlivosť nedeľnej práce na rodinu, na občanov tejto republiky a hlavne na tých, ktorí v nedeľu musia pracovať. Samozrejme, toto bolo zneužité, táto naša snaha proti nám, ale my nechceme bojovať proti práci, alebo respektíve povedať, nechceme uzákoniť zákaz práce, ktorá musí byť. To je naše gro vlastne, že práca ako na železniciach, nemocniciach a podobne, tá vlastne musí byť nepretržite. Táto prevádzka musí byť zabezpečená nepretržite. Ale sú odvetvia v našej spoločnosti, ktoré v nedeľu by mohli mať kľud, kde by sa nemuselo pracovať, kde by manželky, hlavne keď sme spomínali, naše matky, ženy, mohli byť doma do obeda, mať nedeľný obed, spoločne ho skonzumovať a po obede sa vydať buď na nejakú turistiku, na nejaké športové podujatie, kultúrne a niečo podobné, ako vidíme tu na tomto Hviezdoslavovom námestí, že sa tu ľudia prechádzajú, pozerajú kultúrne pamiatky a užívajú si víkend. 12. decembra roku 2002 som ako prezident kresťanského odboru na Slovensku zorganizoval prvý protest v celej postkomunistickej Európe proti tejto nemusenej, počiarkujem stokrát, nemusenej nedeľnej práci. Predstavoval som si, pretože v tej dobe kresťansko-demokratické hnutie ako kresťanská politická strana, ktorá by mala mať jedno zo základných princípov vo svojom vieku aj ochranu nedele, presadí v parlamente podobné zákony, ako dnes majú naše sesterské politické strany, lepšie povedané sesterské krajiny v Európskej únii, či to je Nemecko, či je to Rakúsko, ale v prevažnej väčšine a drvivej väčšine všetky členské štáty Európskej únie, okrem postkomunistických. Tu je to už tradícia, že postkomunistické krajiny nevedia nejako zabudnúť svoju minulosť a nevedia prijať to, čo je dobre na Západe a väčšinou prijímajú to, čo už Západ dávno odvrhol a uznal, že to nie je zdravé pre ich obyvateľov. Uplynulo vlastne 11 rokov a neudialo sa nič. Je na zamyslenie pre nás všetkých, že v krajinách Európy, kde je voľná nedeľa legislatívne chránená, občania nežijú ani zďaleka v takej biede, ako občania tých štátov, kde to tak nie je. Demotivujúce však na Slováka môže pôsobiť fakt, že pred nami sa ocitli aj krajiny, ktoré dlhová kríza zasiahla najmarkantnejšie, alebo ich vďaka eurovalu ťaháme zna imi, sami, a to Grécko. Napríklad tam vychádza hodinová mzda na 14,9 eur, u nás je to 8,3 eur na hodinu práce. Pred niekoľkými mesiacmi média informovali o štúdiu Oxfordskej univerzity v spolupráci s Credit Suisse, ktorá z pohľadu bežného Slováka priniesla ich vyrážajúce výsledky. Vo výskume zameranom na čistú hodnotu aktív majetku obyvateľov eurozóny v roku 2012 sme totiž skončili na samom dne 17. Údaje pochádzajú z centrálnych bank, ich povinnosťou je totiž každoročne zverejňovanie majetku jednotlivých domácností v štátoch eurozóny. Slováci jednoznačne obsadili 17. priečku, pri ktorej svieti, že obyvateľ našej krajiny v roku 2012 vlastnil majetok v hodnote 19 000 eur. Na preporovnanie, Luxemburčan mal za ten istý rok majetok v hodnote 215 000 eur, čo je viac
ako 11 násobok Slováka. Ďalším problémom je aj to, že v Európe stratili milióny ľudí prácu a podľa Svetovej organizácie práce ILO hrozia v Európe sociálne nepokoje. V Európe od začiatku krízy pribudlo vyše 10 miliónov nezamestnaných. Zhoršuje sa situácia na trhu práce, zvyšuje sa nebezpečenstvo sociálnych nepokojov. Uviedla to vo svojej správe Medzinárodná organizácia práce ILO. Podľa nich je teraz v Európe viac ako 26 miliónov nezamestnaných. Práca nám dáva dôstojnosť, hovorí Svätý Otec. Kto pracuje, má dôstojnosť, osobitnú dôstojnosť, ktorou je dôstojnosť ľudskej osoby. Pracujúci mužovia a ženy majú svoju dôstojnosť. Dôstojnosť chýba tým, ktorí nepracujú. Koľko je však tých, ktorí chcú pracovať a nemôžu? Toto je bremeno v našom svedomí, pretože ak je spoločnosť usporiadaná spôsobom, že všetci majú možnosť pracovať, byť zjednotení prostredníctvom dôstojnej práce, taká spoločnosť, teda kde nemajú takú možnosť, taká spoločnosť je chorá, je nespravodlivá. A pápež František v jednom ďalšom svojom príhovore hovorí, že kresťan musí byť odvážny, nie vlážny. Aj my máme odvážne svedčiť, hovoriť o tom, že nedeľná práca ľudí na Slovensku zotročuje. Viete, máme príklady v Rakúsku, v Nemecku, v Holandsku, Belgicku, kde tieto zákony jednoducho sú a ľudia sú šťastní, nič im nechýba. Dokonca bojujú proti tomu, aby došlo k tomu, že tieto zákony sú určitým spôsobom uvoľňované. Ježišu, i vidíš našu biedu, neschopnosť, nejednotu a bezmocnosť presadiť zákon na ochranu voľnej nedele na Slovensku. Nedovol, aby naše deti a poctivo pracujúci občania Slovenska pre našu ľahostajnosť a neschopnosť upadli viac a viac do biedy, aby boli zotročovaní. Odpusť nám vo svojej moci a urob, aby naša viera napredovala a aby boli tieto problémy aj ohľadom prijatia zákona na ochranu voľnej nedele pre všetkých občanov Slovenska vyriešené. Vezmi naše kamenné srdcia a daj nám srdce z mesa, ako hovorí prorok Ezechiel. Daj nám pastierov, nielen politických, samozrejme, ale aj náboženských. Daj nám pastierov, čo vchádzajú do košiara dvermi a nie inakade. Pastierov, čo páchnú po horúciach, poznajú každú pomede, stratené vyhľadávajú, poranené obviažú, budú ich chrániť pred vlkmi a aj život položia za svoje ovce a potom ovce budú poznať ich hlas a budú kráčať za nimi, lebo ich budú pásť svedomito a ich hlas a budú kráčať za nimi. Prosme o dary Ducha Svätého aj o dar proroctva. Kedy, ak nie teraz, keď sa blíži aj sviatok zoslania Ducha Svätého. Pane, Ty si vypočul Lotra na kríži, vypočuj aj nás. Sme nuli, Pane, ale Ty z nás môžeš urobiť jednotky. Veď Ty to môžeš urobiť kedykoľvek. Už to, že sme tu, znamená, že máme vieru. Možno menšiu ako to horčičné semienko, ale napriek tomu veríme, že nám pomôžeš, lebo si to Ty prislúbil. Ty si to povedal, tak to urob, Pane. Urob, aby viera napredovala, aby evangelizácia napredovala, aby bol tento problém vyriešený a náš národ slovenský prežil. O to ťa prosíme aj na orodovanie Svätobolestnej Panny Márie, patronky Slovenska, ale aj na orodovanie našich vierozvestcov, svätého Cyrila a svätého Metoda, apoštolov nás, Slovákov. Dedičstvo otcov zachovaj nám, Pane. Ja by som povedal, že tu nejde iba o náboženskú záležitosť. Už starý zákon sa mal hovoril, že svete nedeľujú o tých nutnom, každý 7 deň. Ten nový zákon veľmi často spomína, že Bohu, dajte Bože Bohu, čo si sa dať Cisárovi. Ale ide o nenáboženskú o tým,
aby rodina bola v pokope, aby sa zahrali, aby pamätali na seba. A proste, aby sa aj rodina utužila. Vieme, že všetko to závisí od rodiny. Keď rodina vás nebude fungovať, tak proste nič sa nezmení absolútne. Dneska už tí generácii vedľa seba existuje veľa a mnohí pracujú s ní. A teda tie staršie generácie, dneska už je 5., 4., 3., majú veľmi zodpovedné za tých menších. Za tých vnúčikov, ktorí sa tam nebo nepoznajú, ktorí proste na to ich rodičia nemajú čas. A ktorým, keď nezasujú semienka, lásky, porozumenia, pravdy, aj náboženstva, tak proste sa nič toho proste nezmení. Takže prehrávame momentálne nedeľu, verte tomu, že prehrávame. V parlamente už to dvakrát bolo a získali sme možno 25-30 hlasov, aj sa zmiernilo, len od druhej to nebude aj tak ďalej, len v niektorých obchodoch porozumenie tu nie je. Je to vec aj cirkevná, tak slovenské a kresťanské, či aj cirkev mala zatlačiť, je v rôznych radách pre solidaritu, ktorý buchla na stôl, alebo povedala pastierský list, nechoďte kúpovať nedeľu, keď ste doma a venujte sa rodine a tak ďalej. Čiže tam s kojencom nutne musí byť aj cirkev. Ale ja vám všetkým pekne ďakujem, že roky toto už robíte, musíme ďalej robiť a nejaký rozumný zákon, ktorý by to aspoň nejaké kompromisy našiel, my som na neho pripravil. Veľmi pekne vám ďakujem. Ďakujem pánu Mikulskovi. Zákon na ochranu nedele, ja verím, že neprejde možno veľa rokov a ten zákon aj na Slovensku bude prijatý, pretože vôľa v parlamente na to je. Mnohí ľudia, poslanci Národnej rady sú za to, aby to, takýto zákon bol prijatý. Tak ešte raz vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste prišli nás podporiť a teším sa, že sa takto stretneme aj o rok. Majte sa pekne, do počutia. A požehnanú nedeľu, Deň Matiek. Za ochranu voľnej nedele v podstate bola reakcia nás, odborárov. My sme boli kedysi v kresťanských odboroch a vtedy v roku 2002 konferencia biskupov Slovenska vydala list o svetení nedele, pastierský list, takže táto iniciatíva bola hlavne preto, že my sme chceli podporiť tento list. A v tom čase sa na našu stranu postavila aj konferencia biskupov Slovenska. Viete, my cítime potrebu, že toto jednoducho je. Ja som sám zažil na vlastnej koži, ako zamestnanci proti svojej vôli sú nútení, aby cez sviatky alebo cez nedele chodili do práce. A oni sa proti tomu stávajú, lenže, viete, to je mašinéria proste. Ak sa proti niečomu postavíte, tak zamestnávateľ vám povie, že na bráne čaká ďalších 15 alebo 20, tak buď pôjdeš, alebo pakuj sa preč. A toto není demokracia, viete, o tomto demokracia není. Mluvíte aj o tom, že to chcete, aby to bolo, aby sa to prešlo v druhých rodinách a tak? No veď, o tom všetko sme rozprávali. Samozrejme, že tu najviac trpí rodina. Viete, človek není stroj. Stroj môžete, aj ten musíte vypnúť, on nemôže ísť non-stop. Keď proste pôjde, tak po nejakom čase sa odpáli, že? Ale človek není stroj. Človek potrebuje oddych po 8-hodinovej práci. Ako sa deti v škole, kde učím, tešia na to, že príde piatok. Ako sa tešia, keď o druhej, o pol druhej zazvoní zvonček a môžu ísť konečne domov si oddychnúť. Viete, mnohí ľudia robia 10 dneska hodín, 12 hodín, 14, dokonca aj 16, sám som to zažil na vlastnej koži. To je otročina. A viete si predstaviť, keď takúto prácu robíte niekde na stavbe, ktorá je veľmi ťažká, jednoducho tí ľudia padajú, viete, mnohí sa nedožijú vysokého veku. No, my sme už predložili jednu verziu zákona do Národnej rady, kde sa o tom aj rokovalo. Teší nás, že aj iní poslanci dávajú takéto návrhy zákona. Však sami ste počuli, že aj teraz na jeseň sa malo o takejto verzii zákona rozprávať v parlamente. Žiaľ Bohu, odložilo sa to, no ale ja verím, že po nejakom čase znova títo poslanci výjdu s ďalšou verziou zákona na ochranu nedele. Tam boli iniciatívy, kde náš zákon podával pán poslanec Rídlo, potom niekoľko takýchto zákonov, čo si pamätám, tak podával poslanec Gabura, potom tam bola pani Tomanová, Podmanický. Títo všetci ľudia my chápeme ako našich priateľov, lebo oni bojujú za nedeľu, viete. Každý je náš priateľ, kto bojuje za nedeľu. A nedeľa je pre všetkých. Čiže, viete, to není o tom, že cirkev chce. Človek potrebuje oddych, viete, cirkev nepotrebuje, aby ľudia oddychovali. Viete, každý si tú nedeľu môže svetiť ako chce. Keď to funguje v Rakúsku, môže to fungovať aj u nás. Není to iba o supermarketoch, je to aj o rôznych stavebných firmách alebo o iných prevádzkach, kde jednoducho tá nepretržitá prevádzka není nutná, alebo není, len oni z toho urobia nepretržitú prevádzku, pretože v Rakúsku napríklad Billa, alebo Lidl, alebo rôzne iné supermarkety neexistuje, všade majú pozatvárené, skúsi sa ich pozrieť, ale tu na Slovensku majú otvorené piatok, sobota, nedeľa, niektoré dokonca aj vodne v noci. A človek potrebuje oddych. Nás inšpirujú aj rakúsky priatelia z Aliancie za nedeľu v Rakúsku. Boli sme tam teraz na stretnutí, to bolo veľmi pekné. Vám hovorím, že tam väčšina poslancov rakúskeho parlamentu, dokonca odborový zväz, cirkvi jednotlivé,
sú združení v aliancii a bojujú jednotne za nedeľu a pritom v Rakúsku zákon na ochranu nedele je prijatý, viete. U nás není a my sa tvárime, ako keby to bolo všetko OK, ale není. Ľudia potrebujú oddych, viete, my bojujeme za ľudí, teraz sme tu preto, že bojujeme za ľudí. Samozrejme, že je tu aj tá náboženská otázka, lebo je to aj príkaz Boží, je to tretie Božie prikázanie, spomeniam si deň sviatočný svetu. Čiže niektorí ľudia možno týmto sú inšpirovaní, ale v prvom rade my aj ako odborári sme pociťovali na vlastnej koži, že ľudia si potrebujú oddychnúť od celotýždennej práci. Je to žiaľ Bohu novodobé otrokárstvo. Ľudia robia za mizernú mzdu, viete, a takto to nemôže fungovať.